Považujem sa za rozumnú morskú bytosť. Stanovil som isté pravidlá a očakávam, že sa tie pravidlá budú dodržiavať. Ale Ocko, Je pravda, že si zachránila človeka pred utopením? Ocko, musela som. Kontakt medzi ľudským a morským svetom je prísne zakázaný. Ariel, to predsa vieš. Všetci to vedia. On by zomrel. O človeka menej, ktorého sa treba báť. Ani ho nepoznáš. Poznať ho? Nemusím ho poznať. Všetci sú rovnakí. Podlí, divokí, rybožrúti s harpúnami, neschopní akéhokoľvek citu. Ocko, ja ho milujem. Nie. Úplne si prišla o rozum. On je človek i morská víla. Je mi to jedno. Robím to nerád, Ariel, no musíš ma poslúchnuť. A ak je toto jediný spôsob, potom nech.